20. apríl je už tradične dňom zeme. Naša škola sa rozhodla uctiť si ho riadením areálu školy. Čo ste dneska robili? Vytrhávali sme burinu. My sme presadzali naše kvety, čo sme mali v triede, a teraz zbierame šišky do toho chodníka. Naša skupina dneska robila pocitový chodník. Je to veľmi pekné, že raz za rok môžeme aj my pomôcť. Mám z toho dobrý pocit, že sme niečo spravili pre túto školu. Dnešný deň bol super, pomohli sme našej škole a nášmu prostrediu, aby sa nám tu lepšie žilo. Pre TVV Ondrej Adamík.